Čo je samá krv, musíš okamžite prísť. Jeho dcéra sa dostala do problémov. V jej byte sme našli drogy. Prejavujú sa v nej typické psychózy. Chcel urobiť správnu vec. Budete so mnou domov, alebo nahlásim, že tu máš drogy. Urob, čo musíš. Buď pripravený znášať všetky následky. No ohrozil život svojich milovaných. Zastrelíš ma? Ak budem musieť. Prísaha. V nedeľu o 22:30 na Jojke.